No, výška toho šitka. Máš 4 jakloviny na 28. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Zaváriš vrch zo spaskovinu. Má 24 cm. A teraz 10 cm od spodku zaváriš zo spodu paskovinu po obvodze, vyštríhneš šitko, dáš šitko a na vrch zaváriš paskovinu. O 10 cm vyšší dáš zo spodku paskovinu dookola, dáš šitko a z vrchu paskovinu, že by všetci nestrapkalo. A to by bolo aj všetko. Alebo tým ručkami. No, na spodok dáš piliny. Tu dáš ryby. Máš toto. Máš vrch. To je všetko.